Milan Penička, ktorý formuje nožnicami ker, sa postaral o dokonalú architektúru stolovej odrody i vinice samej. Radosť po nej chodiť, kochať sa najprv očami, nechať splínuť zmysly a potom labužnícky ochutnávať prvú, druhú, tretiu bobuľu. Nie náhodou stojí hrozno na najvyššom stupni spomedzi všetkých druhov ovocia. Nie náhodou sa stalo súčasťou poézie, prózy a trvalého vedeckého výskumu. Odroda Jamajka, od Kalugina, je to skorá odroda ružovej farby muškátovou chuťou. Ako ozaj pekne vypadá, chuť je veľmi sladká, muškátová, úplná harmónia v ústach, super odroda. Odroda Minotaur od Kalugina je stredného dozrievania, pekné strapce, voľnejšie, vzhľadové je to ako veľmi pekná tmavá odroda. Harmonickej chuti. Ako príjemná, harmonická, osviežujúca chuť. Tu je odroda Bezpodobný od šľachtiteľa Písanku. Je to odroda besemná, je tam dvojka besemenosť. Čo sa týka chuti, je tam taký muškát, ale ako menšie bobule, ale chuť je príjemná muškátová, taká osviežujúca, skorá odroda. Vlastne tu je tiež ona. Tu máme znovu odrodu Veselka od Zagorulka. O nej sme si už rozprávali, ale ozaj tiež aj na tomto vidno, že pekné strapce, pekné bobule. Tu je odroda Nichtán, šľachtiteľ Pliasunov. Je to vlastne tmavá odroda, voľnejšie strapce, rané dozrievanie, ale veľmi, veľmi sladká, chrumkavá, ako veľmi príjemná. Nikitán. Tu sú už posledné bobule odroda 737, opriško. Tak túto odrodu sme spomínali aj na ochutnávke minule. Ako to je jedna z najlepších odrôd momentálne v lani vysadených alebo noviniek. Chuť je ozaj veľmi sladká. Veľmi taký zaujímavý chutný muškát, silný. Ako tak táto odroda ju porovnávajú odrodou muškát medový, ale tu by som povedal, že tá chuť je ešte výraznejšia. Vlastne opriško vyšľachtil tiež muškát medový. Tu bude veľmi zaujímavá tiež odroda ružový palčík. Ona sa musí ešte pekne vyfarbiť. Veľmi voľné strapce, veľmi predĺžené bobule. Pekná ružová farba tam bude na nich, ešte není zrelá, ale ak chuť bude ešte lepšia ako vypadá, tak veľmi nádejná, pekná odroda. Odroda Vakula, je to zase od Kalugina, je to neúplne skorá odroda, taká stredne skorá odroda, je veľmi dobrej
chutí. By som povedal, chrumkavá, dužina je taká plná a jemnúčky muškát je tam. Ale keďže je stredného dozrievania, ona možno o týždeň bude mať toho cukru v sebe ešte viacej, aj ten silnejší muškát, ale už teraz jej osy nedajú pokoj. Tu máme ešte posledný strapček Šikilný Vals. Je to od Kalugina, je to skorá odroda, je tam muškát. Veľmi chrumkavá odroda. Príjemný cukor a s muškátovou dochuťou. Ako veľmi chutná odroda. Nebola až tak dobre opelená tento rok, ako tento rok veľa odrod je tak, že keďže maj bol chladný, potom aj daždivý, tak niektoré odrody sa zle opelili. Ja mám našťastie minimum takých odrod. Odroda Junior od Krivulu je len harmonická chuť. Harmonická chuť takého raného dozrievania, ja by som povedal tak rano stredné dozrievanie, že je ona. Tu je odroda Vikont, ona je veľmi skorá, je to odroda od Kalugina. Tu už vidno, že tu ako osy a sršne, keďže ona tu už je veľmi dlho, jej dali riadne zabrať. Ale je to odroda, ktorá je veľmi raná, chrumkavá, má tam veľa sladu v sebe a veľmi skorá, chrumkavá, sladká odroda harmonickej chuti od Kalugina. Ďalšia odroda, veľmi skorá, je vlastne Chrustalčík. Ona je zaujímavá tým, že ona je veľmi chrumkavá, sladká, harmonická chuť. Ona, keďže už je veľmi dlho zrelá, už tá chrumkavosť už teraz není taká pri nej, ale stále je hodná svojho mena. Tu máme veľmi zaujímavú odrodu od Kalugina, Somuška, Ona je zaujímavá svojou chuťou. Ja keď som sa o nej dozvedel, tak bola písaná chuť ako veľmi zaujímavá, ovocná. Potom niekde inde som sa o nej dočítal, že je tam harmonická chuť, že tam není nejaký muškát ani iné príchute. Ale teraz vlastne prvýkrát mi zarodila, v lani bola vysadená, bobule, strapce sú akože primerane veľké, ale chuť je veľmi zaujímavá. Ani neviem povedať, aké ovocie tam cítiť, že ovocie možno čučorietka alebo nejaké iné príchute. Nakoniec som rád, že ju mám, lebo tie chute sú úplne iné ako pri iných odrodách. Ani neviem vlastne špecifikovať, čo ja tam cítim, a je tiež skorého dozrievania. Ďalšia odroda je Gennady, je to odroda od Písanku, voľnejšie strapce, pekné veľké bobule, harmonická chuť. Šťavnatá, ozaj šťava, plné ústa, príjemná chuť. Potom tu máme podarok Energodara, je to od Kalugina, je to stredného dozrievania, pekná žltá odroda, voľnejšia, veľké bobule. Ona je stredného dozrievania, čiže ešte možno nejaký pár dní treba, ale harmonická, šťavnatá chuť. Pekná odroda. Ja som vám dneska vlastne predstavoval odrody, ktoré mám najnovšie. Vysadené sú to vlastne novinky 24-25 roka a medzi tým vám poviem aj o starších odrodách, ktoré podľa mňa si zaslúžia pozornosť.
o iných ako z veľmi zaujímavých odrodách, ktoré čo sa týka chuti, muškátu alebo veľkosti. A o tých vám nebudem vraviť, lebo tie sa asi v ďalších reportážach o nich dozviete viacej od ďalších pestovateľov. Čiže toto je odroda Monarch, ktorá je podľa mňa, čo sa týka medzi harmonickými odrodami chuťovo, veľmi, veľmi zaujímavá. Ona má veľmi veľké bobule, strapce nemá až takej veľkej veľkosti, ale popri tom sú voľné a chuť je ozaj, v tej chuti je vlastne všetko, čo sa týka medzi harmóniou. Cukor, kyselinky, šťava. Ako toto je tiež jedna odrôd, ktorú by som určite doporučoval. Potom je tu ďalšia odroda Talisman, o ktorej veľa ľudí píše, že im hráškuje, má samičí vlastne kvet, že zle sa opeluje, že nie sú s ňou spokojní, ale tam, čo sa týka, tak môže byť viacej klonov toho Talismanu. Ja mám našťastie s ňou veľmi dobré skúsenosti. Strapce môžu byť až do 3 kg, bobule 20 gramov a viac. Nemám nejakého špeciálneho opeľovača pri nej, mám ju na pergole, je tam pri nej preobraženie a keď sa stane, že napríklad je to ako jedna menšia bobulka, tak tá je určite potom bezsemená, ale inak strapce sú pekné, to som zobral taký menší, voľné, tie bobule sú ozaj veľké, nádherné a chuť. Chuť je tiež jedna z chutí, ktoré pri harmonických odrodách mám rád. Ona vydrží odroda až do mrazov -2, -3 jej neublížia a čím ďalej je do žlča vyfarbená a taká medová príchuť sa tam úplne pred koncom zberu u nej nachádza a plno šťavy, ako tá bobula je ozaj pekná. A to sú bobule, ktoré sú ešte oveľa väčšie, ale vrajím, celý strapec je väčšinou takto pekne plný a chuť je šťavnatá, super. Čiže je to odroda, ktorá dozrieva okolo 130 dní, čiže niekedy, keď je dobrý rok, tak od polovici augusta v teplých oblastiach. Inak ja napríklad na Babinej, ja ju nepestujem, lebo 130 mi na Babinej nedozrela, ale mám ju tu teraz v Šahák, vlastne tu teraz bývam. Tu je oveľa lepšie podmenie, bije tu 3 týždne, je tu vlastne časový posúv dozrievaný, tak táto odroda, akože ozaj kto je v teplejších oblastiach, tak doporučujem. Ďalšiu odrodu vám chcem vlastne predstaviť Krása Balok, ale chcem vlastne ukázať na to, že je to skorá odroda, je to nájdené ako náhodný semená, čiže nevie sa, z čoho presne, z akých odrod je vlastne vzniknutá. Sú tam tiež strapce, u mňa sú teraz napríklad voľnejšie, ale ona má viacej nabité strapce, len chcem ukázať, že ona v tomto období je už úplne tmavá, zrelá a keďže je naštepená na inej odrode, tento Krása Balok, tak tu vidno, že vlastne ako ten potník zmení koľko razy charakter tej odrody. Tu sú strapce voľnejšie, nie sú úplne ešte dofarbené, veľkosť je tam, ako Krása Balok má v pohode cez 20 gramov, ale preto vravím, že ja mám radšej odrody, ktoré sú vlastne na vlastných koreňoch. Mám to radšej, ako keď sú odrody štepené, lebo vždy vravím, že ten potník, okrem toho, že prináša nejaké plusy, tak s tou odrodou sa vie koľko razy nejako pohrať. Samozrejme, kto má filoxériu alebo veľmi ťažkú pôdu, tak bez potníka by dané odrody nevedel pestovať. Tak tam to akože berem. Ďalšiu bezsemennú odrodu by som vám predstavil, ktorá je ako veľmi zaujímavá, je ešte ona úplne není zrelá, volá sa odroda Ratatouille. Ona je zaujímavá tým, že má veľmi zaujímavú chuť. Je tam chuť do príchuťou karamelu alebo až takého spálený cukor, že ako veľmi, veľmi zaujímavá chuť. Strapce sú ozaj pekné, veľké. Ona ešte úplne sa musí pekne do žlčia vyfarbiť, ale už teraz tam cítiť tie jej zaujímavé tóny.
Ale cíti. Bezsemenosť je tam ozaj, že sú tam veľmi mäkké semiačka, je tam buď jednotka bezsemenosť, alebo takéto mäkké rudimenty. Ako veľmi zaujímavá chuť. Veľké strapce, bobule na bezsemenú odrodu, ako veľmi pekné. Ďalšiu odrodu, ktorú by som vám chcel predstaviť, je málo známa odroda Cupidon od Ščeníkova. Je vlastne zaujímavá s tým, že patrí medzi odrody v jeho zbierke ako s najväčšími strapcami, s najväčšími bobuľami a príjemnou harmonickou chuťou. Tu sú už vlastne som nejaký posledný strapček ešte zachránil, lebo ostatné sme už porozdávali. Ako sladká, lahodná chuť. Není tam nejaká muškátová alebo ovocná chuť, ale vlastne doplňa to odrod, ktoré sú harmonické. Tam sú ozaj veľmi veľké strapce, veľmi veľké bobule, voľné. Tie bobule majú tiež cez 20 gramov. Tu vravím, že toto je už taký jeden z posledných strapčekov, ktorý sa nám tam zachoval. Táto odroda, čo sa týka vzhľadové predajnosti, napríklad kto chce hrozno predávať, tak toto je veľmi, veľmi na oku ľahodiaca odroda, aj chute sú tam veľmi príjemné. Tu sú posledné nejaké bobulky z odrody Medová koroleva, je to japonská odroda. Ja som ju vlastne za to sem doniesol, že ja až tých tak Japoncov a čínske odrody veľmi nemusím, lebo väčšinou je to viac menej marketing ako skutočná hodnota tých odrod. Možno Goldfinger je taká výnimka, kde aj vzhľad je pekný, aj chuť je ozaj zaujímavá. Táto Medová koroleva, ako veľmi radi ju majú osy, je tak príjemne, pekne zafarbená a čo sa týka chuti, tak je ozaj hodná toho svojho mena, že je sladká, veľmi sladká chuť. Popri tom je chrumkavá. Super. Medová koroleva. Sladká, medová. Dobre, tak dnes sme si vlastne ukázali najnovšie odrody svätého šľachtenia a chcem vlastne odkázať každému, kto chce si zasadiť nejaký vinič, jednu, dve alebo koľkoľvek sadení, že vlastne do každej oblasti sú odrody, ktoré už sa dajú na Slovensku pestovať. Mám známych, ktorí pestujú dokonca na Orave alebo v Nízkych Tatrách, čiže tam nadmorská výška niekoľko 100 metrov už nehrá rolu, lebo sú odrody, ktoré ozaj napríklad dozrú vo Fínsku, kde oveľa horšie sú podmienky ako u nás. Síce sú tam tie dni dlhšie, ale ja stále vravím, že už nie len v skleníku v tých horších podmienkach, dokonca priamo v záhrade sú odrody, z ktorých budú mať radosť, už aj z pohľadu a ešte aj z chuti, ktorú majú. Určite tá chuť je oveľa lepšia, ako keď si kúpia hrozno kdekoľvek v nejakom supermarkete. Tak prajem vám veľa, veľa šťastia a tí, čo sa do toho pustíte, je to ozaj pekný koníček. Dobre, takže vidíme sa pri ďalšej časti asi a nezabudnite na súťaž, takže ahojte.